Ahojte, haló. V minulom videu som vám vysvetlila pravidlá výslovnosti písmena H v nemčine. Link naň nájdete v opise tohto videa. Sľúbila som vám, že v ďalšom videu si domácu úlohu skontrolujeme a vysvetlíme. Tak poďme rovno na to. Vašou úlohou bolo roztriediť slová do dvoch skupín podľa toho, či sa v danom slove H vyslovuje alebo nie. Určite to pre vás nebolo nič ťažké, tak sa na to pozrime. Štrou. H nevyslovíme, pretože stojí za samohláskou O však vyslovíme dlho. Haube. H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova. Zóle. H nevyslovíme, pretože stojí za samohláskou O, to O však vyslovíme dlho. Hochhaus. H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova Haus v zloženom slove Hochhaus. Štehlen. H nevyslovíme, pretože stojí za samohláskou E, to E však vyslovíme dlho. Kohl. H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou O, ale O vyslovíme dlho. Heute. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova. Stehen. H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou E, ktoré vyslovíme dlho. Vyslovíme teda dlhé E a krátke E za sebou. Háze. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova. Hochhaus. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova. Bohne. Toto H nevyslovíme, pretože stojí za samohláskou O, to O však vyslovíme dlho. Hier. H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova. Lohn. Toto H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou O, ktorú vyslovíme dlho. Hütte. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova. Wohnen. H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou O, ktorú vyslovíme dlho. Hausherr. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova Herr v zloženom slove Hausherr. Hafen. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova. Berghütte. H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova Hütte v zloženom slove Berghütte. Haben. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova. Wiederholen. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova holen v zloženom slove wiederholen. Husten. H vyslovíme, lebo stojí na začiatku slova. Gelegenheit. H vyslovíme, lebo stojí v prípone heit. Weisheit. H vyslovíme, lebo stojí v prípone heit. Tak, predpokladám, že ste všetko mali správne. Ak by ste predsa len mali otázky k tejto téme, pokojne mi ich napíšte do komentárov. Rada vám na ne odpoviem. Mám tu pre vás ešte jednu špecialitku. V nemčine sa písmeno H vyskytuje aj v cudzích slovách. Prvá možnosť je, že písmeno H sa v nich po spoluhláske nevyslovuje, ale hláska pred ním má niekedy prídych. Napríklad Das Theater, die Mathematik. Tu má T jemnúčký prídych. To znamená, ako by sme za T silnejšie vydýchli. Der Joghurt, der Rhythmus. Tu sa spoluhlásky G a R vyslovujú bez prídychu. Výslovnosť uvádzam ako vždy v zátvorke. Druhá možnosť je, že kombinácia PH sa vyslovuje ako F. Die Fotografie, der Delfín. Výslovnosť nájdete opäť v zátvorke. Dajme si na to malé cvičenie. Tu je 7 slov. Video si zastavte a pokúste sa ich vysloviť. Prípadne si ich výslovnosť aj napíšte. Je to ľahké, či? Tak si to skontrolujme spolu. Téma, terapii, teórii, grafik, Thailand, Thunfisch, mikrofón. Super! Teraz už viete všetko o výslovnosti písmena H v nemčine. Želám vám veľa radosti s nemčinou a teším sa na ďalšie stretnutie. Auf Wiedersehen!